Blik. Najvyšší bod. Brašina Veleš. Nemám čo k tomu povedať. Ja som tu nad všetkými horami. Toto je určite najvyššia hora tuto na okolie. No, to 1981, ale mne to príde o mnoho viac. Tuto sú ešte tie pozostatky kedysi veľkého bunkra. Ako sa im to vôbec podarilo odpaliť. Mega. Škoda toho. Tam mám Gejsu zaparkovanú dole. Trošku nižšie. No. Ona ma až návrh vyviezla.